Milé Ružomberčanky, milí Ružomberčania a obyvateľa Bieleho Potoka, vítam vás v našej relácii, v našom podcaste. Moje meno je Tomáš Jacko a kandidujem na mestského poslanca za Ružomberok a mám tu ešte koho? Ahojte, ja sa volám Jozef Pavnica a kandidujem za Bielý potok, mestskú časť Ružomberka. No a pripravili sme si pre vás takúto reláciu, lebo by sme chceli, aby ste nás troška viac poznali. Bude toho viac dielo, ale v tomto prvom sme si pre vás predstavili niekoľko bodov a to je predstavenie, niečo bližšie o mne, niečo bližšie o Jozefovi, našu motiváciu, ako sme sa stretli a na záver si povieme o nejakých hodnotách, ktoré nás spájajú. Takže môžeme rovno ísť na tú prvú tému a to je to predstavenie. Ja som vyrastal na Žilinskej ceste. Tí, kto to poznajú, tak sa to kedysi volalo, že mladá generácia alebo za mladou generáciou, teraz je to Katolícka univerzita. No a potom, ako som šiel žiť do Anglicka a neskôr do Bratislavy, a keď sme sa vrátili s manželkou už, tak sme vlastne prišli bývať do rodinného domu pri Zimnom štadióne. Čo sa týka rodiny, už som to povedal, mám manželku, okrem toho máme ešte dve deti, dcéru a synčeka. No a obidvaja sú ešte malí, čiže to je 8 rokov dcéra, 3 roky syn. No a môžeme rovno prejsť aj ku práci. Čo sa týka práce, tak pracujem ako protikorupčný špecialista a zároveň ešte ako vysokoškolský pedagóg na Ekonomickej univerzite v Bratislave. Okrem toho ešte troška vypomáham s niekoľkými predmetmi aj na Katolíckej univerzite v Ružomberku na katedre žurnalistiky. Je to skôr taká dobrovoľnícka činnosť. Ešte by asi zaujímalo niektorých z vás možno, čo robím vo voľnom čase. Ak nejaký zostane, tak za mňa je to beh, prechádzky do prírody. No a keď už naozaj mi nestačia sily, tak si pustím nejaký podcast, aby som udržiaval vedomosti a aktualizoval si, čo je doma a vo svete. Toľko za mňa. Jozef, ako je to u teba? Odkiaľ som, vyrástol som v Ružomberku v Políku. Po mojom štúdiu som pracovne cestoval po Európskej únii. No a keď som sa v podstate vrátil domov, tak som sa presťahoval na Bielý potok, mestskú časť Ružomberka. No a doteraz tu žijem. Čo sa týka mojej rodiny, tak mám malú 8-ročnú dcerku a partnerku. No a prejdem ku mojej práci. Pracujem v oblasti bývania, čiže reality, stavebníctvo, ktorému sa venujem asi cez 20 rokov. A okrem realít a stavebníctva sa venujem taktiež finančníctvu, čiže financovanie nehnuteľnosti. To znamená, že všetko, čo sa týka bývania. Voľný čas, ak mi nejaký zostane, tak venujem svojej rodine. Veľmi radi chodíme na bicykle. Spomenul by som aj určite hasičov, lebo patrím medzi dobrovoľný hasičský zbor na Bielom potoku. No a to neviem, či by som zahrnul medzi voľný čas alebo prácu, lebo je to dosť taká dôležitá vec pre mňa. No a to asi o mojej práci a voľnom čase všetko. Môžeme prejsť rovno na tú motiváciu, že vlastne prečo sme tu. Za mňa je to možno také prirodzené tým, že som študoval najprv politológiu, neskôr verejnú správu, naposledy právo, tak vlastne pri tej verejnej správe a samospráve som mal som k nej vždy blízko a okrem aj nejakých praktických skúseností by som rád odovzdal tie skúsenosti aj pre obyvateľov mesta, aby sa tu jednoducho lepšie žilo. To, čo som zažil aj v zahraničí, to, čo aj vyučujem na vysokej škole, tie rôzne príklady, nielen zo Slovenska, ale aj z celého sveta, ako sa to dá, chcel by som naozaj pretaviť do praxe a chcel by som ukázať, že naozaj, že niekedy aj s málom sa dokáže veľmi veľa, pokiaľ sa ľudia spoja, pokiaľ majú spoločný cieľ a pokiaľ ťahajú za jeden koniec povrazu. Takže to je tak v skratke tá motivácia u mňa. Motivácia pre mňa je asi tá istá ako pred 4 rokmi, keďže už väčšina z vás vie, že nejdem do toho prvýkrát. Motivácia sa nezmenila, žijem tu
v tejto mestskej časti už cez 10 rokov a v podstate chcem tu žiť stále. A preto by som chcel, aby sa nám tu žilo lepšie a chcem sa o to trošku pričiniť. Divákov by asi zaujímalo, ako sme sa vlastne stretli, tak skús to vysvetliť. Tak ako sme sa stretli, možno by ste ani nepovedali, že my s Tomášom sa poznáme od našich 6 rokov, kedy sme zasadli do spoločných lavíc v spoločnej triede na základnej, čiže je to už celkom dlho a poznáme sa doteraz v podstate, keď sme boli odcestovaní jeden aj druhý, či už v Bratislave, alebo ja v tých európskych štátoch, tak stále sme vedeli komunikovať a po tých rokoch sme sa stretli znovu a znovu sme vedeli nájsť spoločnú reč a vedeli sa zhodnúť na väčšine veciach. A s tým súvisia vlastne naša posledná téma, ktorú sme si teraz pripravili, a to sú nejaké naše spoločné hodnoty, samozrejme ich je veľa, ale keď sme si robili nejakú prípravu, tak sme si povedali, že dajme také 3, ktoré nás spájajú a vlastne, ako Jozef povedal, že tým, že sme boli znova v takom intenzívnom kontakte, tak tam sme si vlastne overili jeden druhého aj na rôznych životných situáciách a naozaj sme zistili jeden od druhom, že sa môžeme na seba spoľahnúť. No a to je také 3 veci, ktoré máme naozaj spoločné. Je to rodina na prvom mieste. Sme už povedali, ako bývame, ako žijeme, ale myslím, že nehovorím iba za seba, že tú rodinu chápeme aj troška širšie. A možno ty by si ešte chcel o tom trošku povedať. Tak ja som určite chcel spomenúť aj to, že ako som sa prisťahoval do tejto mestskej časti, tak Belani, ako si tak hovoríme, tak ste sa stali mojou druhou rodinou a pomohli ste mi aj v nejakých tých ťažkých chvíľach a ja vám to nezabudnem a rád by som vám to oplatil. Čiže Belani ste moja druhá rodina. No a s tým súvisia tie ďalšie 2 hodnoty a to je ochota pomáhať a pomôcť druhým a spájanie ľudí. Tá ochota pomáhať, to už si spomenul u teba, je napríklad cez tých hasičov. Ja napríklad som založil občianske združenie absolventov bilingválneho gymnázia v Sučanoch, kde som chodil, kde pomáhame fundraizovať na štipendia pre žiakov, máme súťaže pre najlepších učiteľov a podobne. Takže to je nejaká aj ochota vrátiť niečo späť. A na záver vlastne to spájanie ľudí, tam myslím, že tiež je to niečo, v čom možno niekedy nám mnohí vyčítajú, že ako sa môžeš baviť s tým, rozprávať s tým, kamarátiť s hentým, ale tam sa s Jozefom absolútne zhodujeme, že ak chceme niečo dosiahnuť, tak musíme zahodiť niekedy tie názory na to, čo sa deje na národnej úrovni, niekedy dokonca na medzinárodnej úrovni, ale tie lokálne problémy, tam jednoducho musíme naozaj sa pozrieť na to, čo nás spája a nie na to, čo nás rozdeľuje. Či už ja, alebo Tomáš sa určite zhodneme na tom, že dokážeme sa baviť s akýmkoľvek človekom z akejkoľvek skupiny a nemáme s tým problém a dokážeme sa rozprávať o akýkoľvek téme, hej, čo už v podstate povedal aj Tomáš. No a ja si myslím, že naše nejaké témy sme pre dnešok vyčerpali a prejdeme ku koncu. No a na záver sme ešte vám chceli poďakovať, že ste to vydržali doteraz. Veľmi sa teším na vaše otázky, ktoré nám posielajte, píšte. V tom ďalšom dieli ich radi zodpovieme. No a na záver vám ešte naozaj chceme poďakovať. Moje meno je Tomáš Jacko a kandidujem na mestského poslanca ako nezávislý kandidát. Ja vám taktiež ďakujem a volám sa Jozef Pavnica a kandidujem za mestského poslanca za mestskú časť Biely Potok. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia.